Takže čaute ľudia. No, konečne som odhalil môj hlas. Áno, toto je môj hlas. A ako vidíte, ideme na Roblox. No, a tam si dáme môj obľúbený pet simulátor. Áno, predstavte si. Prepačte, to je trošku zvuk, no, trošku si ho stíšim. Takže už sa nám načítava pet simulátor. A dáme skip. Nechceme tu čakať hodinu. No. Ja som už dávnejšie hral pet simulátor, len som ešte z toho nenatočil video z nejakého dôvodu. Neviem prečo. A teraz vám ukážem tam mojich petov. No a celkom to sú moji peti. Niekto mi dal trade. Tak čo mu napíšem plus free. Pet plus. No tak to. Dobre. Nevadí. Tam je tá iné. Čo? No som the best týchto petov, čo ničia veci na jednu ranu. Tu je nejaká typka, čo mi kradne veci, hej. Ale tu máme truhličku. Všetko, juj. No to sa dobre ničí. Ale keď ideme dole, do petov som si odstranil to. A nahal som si tam iba dobrých. Toto nám nejde posunúť nejako. Dobre. Toto sú moje peti. A môj najlepší peti sú títo. Títo sú za Robuxy. Tu mám od jedného môjho frenda. No, dal som si ho. Už mi to dal free. Takže nice. A my asi ideme si niečo upgradenúť, možno nie? Ako teda tomu pesty more storage mám na maxe a nemám ho 100% complete. Asi si to upgradenem. A hotovo. Na diamanty. Kašlem. Čo? No. Si idem sa pozrieť, či už toho peta mám hotového. Fuse pet, že by som to mohol skúsiť. Kúša. Nie, nechcem týchto tu. Fusionem. Nemusí sa to vydariť. Idem Timothy. Paul nemôžem. Hej. To by ma stalo draho. Možno by mi to... Tých zajacov mám veľa. Ja neviem.
nejdem fusionúť, lebo nechcem. Bojím sa, že mi to dá. Zlaté jablko toto som prvýkrát urobil. Ona má akých petov. Aká. Čo? No. Takže naozaj, lebo trošku bol. Super. Čo mám? Toto bolo? Ešte vám ukážem, kde som sa vyfarmil na D-Best. Super. Tam tá veľká oblasť. Tak tam som sa vyfarmil na D-Best. Už ma tam čaká petík. Možno ešte si raz zničíme čestu. Quadrillionova. Díky. Tak a my ideme do technosveta. Bum. A sme v technosvete. No, toto je technosvet. Dobrý technosvet. Čo? No, tu máme darčeky. Ako to je najlepšie na peci. Takže bum. A teraz sa ideme pozrieť na toho môjho peta. Posledných 3 hodín je má super duper peta. Ano, je to super duper pet. A sú to super duper dehoy. A zatiaľ asi je to všetko, čo vám chcem povedať. Na budúce možno natočím ďalšie video. Tak čaute.